Hovorí sa, že všetky cesty vedú do Ríma. Ale nie je to pravda. Všetky cesty vedú do nitrianského Právna. Možno patríte medzi tie desiatky alebo stovky ľudí, ktoré si na navigácii, najlepšie na Považí, niekde v Trenčíne, ideálne v Dubnici alebo v Ilave, navolili čo najkračšiu cestu do nitrianského Právna alebo Prievidze. Ako najrýchlejšia, najkračšia alternatíva sa objavila táto cesta. Cez obec Čavoj. Za užšou cestou nasleduje ešte užšia. Ja som zvedavý, či vlastne pomedzi tieto domy sa niekde dostanem. Ale údaj na navigácii vyzerá veľmi nádejne, iba 14 km do nitrianského Právna. To je neuveriteľné, pretože dookola cez Čičmany je to skoro 40. Toto je fáza, kedy zistíte, že na navigáciu sa už spoliehať nemôžete. A jediné, čo vám ostáva, je auto. V mojom prípade Range Rover 4. generácie. Po 10 rokoch prišla novinka, ktorá je najľahším rangeom v histórii, teda z tých novodobých. Verzia s 3-litrovým dízlom, ako mám práve teraz, je ľahšia až o 400 kg proti predchodcovi. Z toho vyplýva, že zde je prítomen hliník. A ešte je tu ďalšia zmena. Terrain Response, pohon všetkých 4 kolies, veľmi dobre poznáme. Ale teraz mu pribudla funkcia auto, ktorá by mala rozpoznať, že som v Čavoji a že všetky žarty už bokom, pretože podo mnou je zľadovateľý sneh. Skôr by som povedal viac ľad než sneh. Cesta je čoraz užšia, takže mal by som si zapnúť side view, aby som videl, koľko mám ešte na boku priestoru, aby som lak tohto auta za 120 000 € neoškrel. Ako by povedali na farme, toto bude drsné. V tejto chvíli ma zaujíma, ako to auto dokáže kráčať, ako dá kolesa do tých jám, ktoré sú tu, aby sa to zbytočne nedvíhalo, neodľahčovalo. Som z toho vedľa, aký je ten záber kontinuálny. A tu niekde home menu extra features a tu by mal byť áno 4x4. A čo mi píše? To mi to krásne kreslí, ako zatvára diferenciál medzinápravový. Ten štandardne robí 50 na 50, ale Terrain Response usúdil teraz, že treba tú medzinápravu uzavrieť. To je tak tuhé, silné auto toto. Teraz som sa dostal na trošku šmiklavejší povrch. Ja som zvedavý, ako to elektronika za mňa vyrieši. A toto už naozaj auto pre úplných idiotov, ktorí chcú tadialto trafiť do strediskovej obce. Úplne geniálne to funguje. A čo hovorí navigácia? Ešte stále 12 km. Teraz prichádzam k miestu, na ktoré by som si mal zdvihnúť svetlú výšku auta na maximálne, a keď prekročím tých 30 cm, teraz sa to krásne zdvihlo, tak by som cez to mohol prejsť. A teraz sa musím pozrieť von. Toto tu je v pohode. Aha, to musím cúvnuť. Môže to byť aj tým, že ja som k tomu trošku idiotsky, jazdecky pristupoval. No tam je tá veľká rúra, priepust.
A je pod tým kopec ľadu. No vidieť, že aj tieto autá potrebujú trochu šoférskeho umenia. Tak teraz by som mal pomocou elektroniky ochrániť karosériu auta, pozerať cez tej kamery vonku. Ten obraz sa síce delí, ale neviem, tady to asi neprejdeme. Hold your breath and count to 10. Na dve veci vám je takto dokonalé auto, keď na tej ceste sú konáre tak na úzko, že tadiaľ nemáte ako prejsť. A teraz keď sa vraciam dole týmto zasneženým kopcom na zlom podklade, tak zisťujem, že vlastne ten zjazdový asistent funguje pekne aj na spiatočke. Jaj, tie anglické kráľovské zadky musia byť veľmi fajnové, keď im robia takéto autá. Range si zachoval svoj komfort, tú svoju plavnosť, ako dorovnáva nerovnosti na ceste. Akurát pri 21 palcových kolesách a nízkom profile pneumatík už trochu cítiť niektoré tie priečné nerovnosti a záplaty. Osobne by som si vybral radšej 19, nech je tam viac pneumatiky. A to už musí byť jazda ako na vankúšoch. A že to ide na vankúšoch, to je pravda, pretože už od základnej verzie je v rangeoch pneumatické pruženie SLA, ktoré 500 krát za sekundu sleduje to, čo sa deje na ceste a tomu prispôsobuje charakter pruženia. Akurát druhý efekt okrem komfortu je, že vlastne necítim, čo sa na ceste deje. Je tu nižší aerodynamický hluk, pretože range má teraz koeficient odporu vzduchu v tejto dieslovej verzii iba 0,34. No a cítim úbytok hmotnosti. Tých 400 kg to sa nedá nevidieť alebo necítiť. No a napokon spotreba hovorí sama za seba. Kedykoľvek bežne pod 10 litrov. Na otázku, či Range stačí 3-litrový naftový 6-valec, základná motorizácia, odpovedám kladne, pretože má 190 kW, 600 Nm, stovku zvládne za 7,9, má maximálnu rýchlosť 210 km za hodinu, ale hlavne motor má 8-stupňovú prevodovku ZF. Je úctyhodné, že Range Rover ostal aj vo vnútri sám sebou. To človek vidí a cíti na prvý pohľad. Materiály, presné dielanské spracovanie, obrovská pochvala za volant. Výrobca tvrdí, že v tomto kokpite je teraz o 50% menej tlačidiel. A je to vidieť na prvý pohľad. Nie je to také ako kozmická loď, všetko je uhladené. Ale táto celistvosť dizajnu sa zrazu naruší displejmi. Pre mňa obrovské sklamanie. Veď ten displej, tie prístroje, tie budíky vyzerajú ako v Lamborghini Aventador. Teda čistý displej. A ak sa niekto chce hrať na displeje, tak potom by si mal zobrať vzor tu. Nie som nejaký ortodoxný vyznávač odhryznutého jablka, ale toto je displej s veľkým D. A nie to, čo tu človek vidí pred sebou. Radšej by som si vykurovanie, vyhrievanie sedadiel nastavil potenciometrom, ako tým, že musím prejsť sem, počkať, kým sa to zopne a potom si takto nastaviť teplotu alebo ventiláciu. Navyše tá odozva displeja nie je taká rýchla a očakávam, že ľudia, ktorí majú na tieto autá, tak práve možno holdujú tým jablčkovým veciam. Tak kým sa prepne displej, veľmi mu to trvá. Je to rýchlejšie ako Evoque, ale stále ani zďaleka nie také dokonalé, ako by som od tohto auta čakal.
Range narástalo proti predchodcovi iba o 2,5 cm a viac nebolo treba, lebo miesta je tu viac ako dosť. Navyše, zadné operadlá sú elektricky nastavovateľné, ale rozdiel v tom sklone by mohol byť väčší. Priestor tu však nechýba, čo bude VIP personám na zadnom sedadle imponovať, je nízka hrana okna. Vonku je dobrý výhľad, necítite sa tu ako v tanku. Navyše, teplotu si môžete prispôsobiť presne podľa potrieb, pretože pre zadné sedadla je tu špeciálne dvojzónová klimatizácia, vyhrievanie sedadiel, ale čo sa mi páči, hlavne dobrý výhľad a dostatok miesta. Aj bez označenia modelu je každému jasné, že ide o Range Rover. Zozadu nevyzerá vôbec tak okázalo, že je to drahé auto. Pritom ak neviete, za čo tu platíte toľké tisíce, tak je to počet elektromotorov, buď v piatých dverách, alebo najnovšie, aj v spodnom dieli. A elektromotory sú všade aj pri sklápaní operadiel, zadných sedadiel. Akurát je otázne, či manažéri majú toľko času, aby čakali, kým sa tie sedadlá vyklopia naspäť do pôvodnej polohy. Oveľa lepším detailom, praktickejším a hlavne lacnejším je táto gumová rohož, ktorá má vysoké boky a roztopený sneh z nej nevytečie. Aj tomuto detailu mohli bratia na ostrovoch venovať viac pozornosti, pretože zdvihnúť a zaistiť to je problém aj pre také vysoké postavy, ako mám ja. Je tu plnohodnotná rezerva, široký batožinový priestor. Len akurát, nechcem nič hovoriť, ale v Mercedesi by tu urobili za tú cenu také drobné plynové spery a pekne by to vyskočilo hore. Čo sa užitku týka, Range je na tom veľmi dobré. A viem si ho predstaviť ako naše produkčné auto na natáčanie. Lenže my nie sme Top Gear a tak je najvyšší čas ukončiť aj tento test a povedať záverečné rezumé. Napriek tomu, že Range ostal legendou, je ľahší, jazdí výborne, je úspornejší, dámu nálepku nekupujem, pretože od tejto značky by som si vybral iný model. Land Rover Discovery 4. Tá sa mi páči viac. Je taká rodinnejšia.